48. ročník medzinárodného pouličného behu Komárno-Komárom odštartovali spred Mestského úradu v Komárome. Tento rok sa pretekov zúčastnil rekordný počet, takmer 1000 bežcov, ktorí absolvovali 5,5 km a 10 km trať. Trasa pretekov viedla tradične z Komárom cez Alžbetín most, Palatínovú ulicu, centrum mesta a na 10-kilometrovej trati aj popri Komárňanskej pevnosti až do cieľa pred Mestskou športovou halou. V pretekoch na 5,5 kilometrovú vzdialenosť zvíťazili domáci bežci ako v kategórii mužov, tak aj žien. Na najvyšší stupienok pódia sa postavil Dávid Holcej z Komárna, za ním dobehol Richard László Koška z Maďarska a Kristián Pogáň z Imela. V pretekoch žien pretela cieľovú čiaru ako prvá Komárňanka Réka Puha pred Čillou Barta a Hédy Naď z Maďarska. V pretekoch na 10 kilometrov sa ukázali lepšími maďarskí bežci, ktorí obsadili všetky miesta na stupňoch víťazov. Medaily boli udelené aj najúspešnejším pretekárom v jednotlivých vekových kategóriách. Podrobné výsledky nájdete na www.kefekomarom.hu. Ceny venované oboma primátormi Komárna a Komáromu boli odovzdané aj strednej škole s najväčším počtom zúčastnených študentov. Peňažné odmeny prevzdali zástupcovia strednej odbornej školy Ištvána Kulčára v Komárome a gymnázia Hansa Šejeho v Komárne.